Chcel som dneska začať, čo sa týka deadlocku, pretože nielenže že môžem úplne hociko pozývať a kľudne tu dneska dáme nejaké sessions, z by akoby ešte chcel invite a chcel si to akoby sám a ošahať sám, tak toto kľudne môžeme poinvitovať a, a potom sa akoby pobavíme, ako to budem robiť. Podstatnejšie ale je, že fakt ako táto hra zrazu, keď som by prišiel tomu trošku ako na kloup, trošku som jakoby, viac menej fakt, ako zistil, čo sa tam ako deje a tak podobne, tak som zistil, že, že fakt ako je to proste zo 70% moba, Jo, a je to podľa mňa prvá taká tá MOBA shooter, jo, dajme tomu, jo, keby sme to mali nazvať akoby týmto... Uh nejakým jako typom, alebo jak, tak proste prvá, ktorá je fakt neskutočne dobre spravená a extrémne komplexná v tých základoch. Je proste extrémne vidieť, že na tom by pracoval Icefrog, čo je proste rumorované už dlho, ako kedysi, keď to bolo proste ešte uh, iba jako čisto líkované, ako že sa pracuje na nejakom Neon Prime, tak práve to bol Deadlock. A je tam extrémne, podľa mňa, vidieť ten... Um, ten impact Ice Froga a impact jakoby, doty celkovo na to. Povedal by som, že to najlepšie spojenie je možno jakoby, Dota a Team Fortress. V tomto je to predsa len jakoby, aj Valve produkt, takže to by celku dosť dáva zmysel. Ale fakt jako, všetky tie elementy, jako denájovanie creepov, a tých duší, proste, ktoré dáva jakoby Goldy navíc. to last hitovanie, tam je proste vedmenej double last hit systém, jo, ešte viac punishing, prostě jednak to treba last hitnúť creepa, jednak treba last A aj prostě tu dušu, aby ste toho mali jakoby Goldy navíc, ještě ešte sa dajú jakoby denájovať tie enemy duše, e, jo, je tam extrémne moc elementov, kde proste máte nekonečno nábojov, keď slidujete napríklad a nemíňajú sa vám proste také tie úplne malé vieci, budete dať slide slide into, vole, dash a, a vole vyleteť a proste musíte sa hrať aj s tou staminou, ale zároveň ten shop je proste urobený čisto ako v nejakej tej mobe, kupujete proste tie itemy, ktoré vám zvyšujú aj pasívne akoby vždycky vieci, ale dávajú vám buď nejakú abilitu, alebo nejakú tú pasívku navíc, alebo nejakú auru navíc a fakt ako, je to takisto urobené, čo sa týka podobnosti s dotou, musím povedať. hlavne aj tým, že viac menej každá tá postava, povedzme, že teraz to ako nebude samozrejme úplne dokonale vybalancované ako všetko a niektoré budú trošku viac ako OP, ale um, každá tá postava má viac menej potenciál byť úplne brutálne, dajme tomu OP, alebo dostať sa na obrovský power level a byť proste veľký faktor v tých fajtoch, jo? dajme tomu a, a tak podobne. Niekto môže byť silnejší early game, niekto môže byť silnejší mid game, niekto môže byť silnejší late game. Je to presne taký ten MOBA element, aký máme radi jakoby, z dotičiek, vole z hoci hocičo, kto hrá. A príde mi to ako extrémne dobrá kombinácia a prvýkrát podľa mňa dobre uchopený jakoby, tento žáner. Jo, a je proste vidieť, že sa na tom jako pracovalo fakt jako roky, rokúce, pretože ono to ako vyzerá, Uh, prostě na prvý pohľad, že to bude taký klasicky nejaký ako shoot ale je to extrémne komplexné a tie detaily sú prostě čo uh, sú to, čo to robia, akoby extrémne skillful. Jo a sú tam predsa nie, tam sú tam mnohé ability z doty. Jo, je, je, tam proste hook, jo, je tam swap proste. Je vidieť, že akoby veľa z tých spelov je veľmi tematicky robených aj podľa Doty. jo, Black Hole -a proste, dajme tomu, akoby, ktorú má Dynamo a je elektrická není akoby Black Holeovská z Doty. Jo, swap takisto úplne Vengie, tam je tam tiež, že tam mnoho prostě niečoho, ako je hook shot akoby, že Flavik a takéto veci. Proste poďme si to dneska ako poriadne ošáhať a ja tu kľudne budem, ako zodpovedávať nejaké otázky, nie som žiadny, akoby, tuto profi hráč alebo niečo. Ale už uh, som si o tom zistil, dajme tomu svoje. A zistil som, aká krása sa v tej hre schováva trošku. Takže by sme sa na to mohli pekne spoločne podľa mňa pozrieť. Čo vy na to?